Vítam vás pri druhom dieli Cvičíme s knižkou. 101 balančných cvikov s Vladom Šuchterom. Knižka tu je a teraz dovolte, aby som zavolal našich hostí. Prichádzajú. Páni, vitajte. Sveto Malachovský. Ahoj. Ahoj. Ahoj, Sveto. Servus. Ahoj. No a Vlado Šuchter, toho poznáte tiež z prvého dielu. Hlavná postava nášho cvičenia s knižkou, druhý diel. Ideme na to, chlapci? No ja sa veľmi teším. Tak ako to býva zvykom, Čongor Kaša je listoval v tejto knihe, vybral si jeden z nich, k ním si držal, čo na ne hovoríš? Tá kniha je úžasná, musím povedať, lebo pred pár týždňami som sa dal aj ja na tento boj s hmotnosťou a myslím, že som ocenil, lebo v tej knihe sú vynikajúce cviky, takže ja sa teším, čo si teraz nalistujem a teším sa za vás, že vy to uvidíte, čo si nalistujem a potom to aj predvedem. Bude to vtipné video, určite. Čo si myslíš? No, do ktorých cvičení pôjde? S feedloptou, s bosou, alebo bez značenia? Ja typujem feedloptou a dúfam, že to bude feedlopta. Ja typujem bez značenia. Nech sa páči. Kniha? Mám listovať? Listuj. Tak ale poď. Stop. Dobre. Pripraviť sa, pozor. Stop! Feedlopta. Tak Vlado v tejto chvíli vyhral. Uvidíme, či vyhral aj Sveťo. Vlado, povedz nám niečo k tomu cviku. Na čo je dobrý ten cvik? Je to cvik vhodný na rozvoj medzisvalovej koordinácie a je zameraný na stiahnutie brušných svalov, stiehnych svalov a svalov ramien. Tak uvidíme, jak sa s tým Sveťo poradí. Poďme ale na cvičiť. Sveťo si vybral cvik, ktorý je veľmi náročný na rovnováhu a ide vlastne o to, aby ste si vytvorili oporu, trojbodovú oporu a opreli sa o loptu, o feedloptu z vrchu. Nohy sú na šírku podložky a zdvihneme kolena do vzduchu. Zadok je logické hlavy. A teraz na stredačku si ťukneme kolenom o loptu. Pravou, ľavou, pravou, ľavou. Pri každom zdvihnutí nohy dostáva zabrať stehenné svalstvo, brušné svalstvo, ramenné svalstvo. Áno. A uvidíme, ako si to poradí s Veťom. Dobre, teraz to bolo celkom také, čo si dal. Mne si to páčilo a takto to má vyzerať a teraz môžem ja, ako to vyzerať nemá. Hej, ideme si povedať, čo sa budeme vystrihať. Ale si našom musím urobiť tak, ako sa to má. Čiže na šírku ramien zdvihnem. Dobre, máš akrti, co máš dobre, za to máš dobre. A ťukne si kolenom po loptu. S výdychom. Výdych. Výdych. A na vyraste. Výdych, druhá noha. Dva. Tri. 4, poď do 10. Toľko usmerné, zanusené, usmerné cvíky sú. 13. Aha, čakaj. Už som sa zastabilizoval. No, tak, tak toto vyzerať nemá. A teraz tak, ako to má vyzerať. To ukážem hlavou. Musím povedať, že tento cvik sa mi veľmi páči, asi ho zaradím do svojho jedálnička, ale nemohli sme cvičiť aj podľa knihy vyprážané aj vlasovách. Ja si myslím, že podľa toho bylo. Ale to vidíš, že tak. Hej, už dlho, ale teraz prechádzam na túto knihu. Ale chcem povedať, že z tohto budem mať video veľkú radosť moja trenérka, takže sa teším, čo mi na to povie. Strašne sa mi to páčilo. Ešte pokiaľ si tu taký ďakujem, si prišiel. A mňa veľmi teším a ďakujem. A pre krátkosť času budem musieť ísť, takže... Ale ďakujem, a to si môžem vedieť. Áno, to je tvoje. Hej, Sveťo! No, tak idem aj ja. Hej, a kde sú všetci? Vidíme sa pri treťom dieli. Keď zmizli oni, zmiznem aj ja. Aj vás pozýva tréner Vladimír Šuchter do najsympatickejšieho fitka v meste Starfit. www.starfit.sk